a vrátím se až do samého pekla. Ne! Nasadajte! Nasadajte, chlapi! Já vím, že se mi už nevrátíš. Já si tě nepustím. Nasadajte! Adam! Do Vranova daleko! Adam! Nasadajte, nasadajte! No jo, Šarkan! Jo, no! Adam! Adam můj! Adam! Adam, můj, nenechávej ma tu samu! Prosím tě, Adam! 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 Thank you.
Ondrej. A ruku kde máš? Uťali. Čože? Ty ani... Nemí! Adam, môj Adam. Tam môj Adam. Tu ma počkaj, synček môj. Prišla som, aby ste mojho Adama vyreklamovali. Vyreklamovať? Či je to len tak? Prosím vás, pomôžte mi. Nemôžem už takto ďalej. Pomôžte mi. To je ťažké. Myslel by som sa pánom od vojska zaručiť. Možno aj dačo prihodiť. Nedbám len, nech ho pustia. Dobre. Čola, von! Vyplač si dušu i srdce, pokoja už nenájdeš. Zjedli, zaživa ho zjedli. Veď vám ani nepovie, ako sa to stalo. Môžu teraz chodiť s otcom po žobraní z dom do domu a ty na staré kolená s ním. Tak, to si načakala. To si načakala! Zopsuli. Dokaličili celý svet. Veď som sa dočkala. Veď som sa dočkala. Škoda ti bolo sem prísť. Mohol si radšej tam zostať. Pochválen pán notár. Prišla som pán notár s prosbou, či by sa nedalo toho môjho syna dáko vyreklamovať. Pán notár, len toho jediného mám. Prosím vás, pomôžte. Čo si počnem sama? Ja by som sa aj peňažite pričinila. Ešteže čo? Dedinu mi poburujete. Ste burička. Ja?
Ale ja... Vy ste človek. Vy nie ste človek. Vy ste zloduch. Meké ruky. Veru tá, nebudeš obráka opatrovať. Syna mi vzali, velebný pane. Počul som. Zostanem sama. Ako prst. Syn vám odíde, Ilčíčka. Ale neodíde váš skutočný syn. Toho vám nevezme moc sveta. Život náš je ošialom našich zmyslov, je len útvarom niekoľkých rokov. Rozplynie sa ako hmla. Preto kto čaká šťastie vo chvíli, nenájde ho. A nenájde ani radosti v ňom. Ja nemôžem tak, velebný pane. Mám jediného syna. A teraz mi ho berú. A možno i zabijú. Povedzte, kto má právo na jeho život? Všetko na svete sa určuje a rieši samo. Keby ste ho aj oslobodili, ba keby ste zastavili celú vojnu, koleso vekov pôjde ďalej bez vášho syna. Písmo vraví, búria sa národové a ľudia darovné veci premýšľajú. Ale ten na nebesiach smeje sa. Pán posmieva sa im. Mamo. Čo ti ešte treba? Nič. Dajú ti? Nedajú. A potom ako? Nijako. Ja na vojnu nejdem. A kde by si chcel ísť? Do Pilska. Čo? Hej, mamo. S Pavom Chovancovie. Noc pred odchodom zmizneme. Štievko! Preboha, to nesmieš! A prečo, mamo? Ježišu Kriste, prečo? Vyhlásili by ťa za zbeha, za krivoprísažníka. Zastrelili by ťa. A tam? Tam. Nohy sa vrátili. Možno sa aj vojna skončí. Možno. Pilsko, to je pochabosť, nedovolím! Ak sa aj skrieš, vlastní ťa zradia. A potom? Keď tak chcete,
Mamo. Ježišu Kriste. Ježišu Kriste. Odprevadila si. Odprevadila. Ja. Predvčerom syna a dnes posledné teliatko. Mladný. Už ideme, synáč. Počkaj trošku. Iné ani nevedia, len hundrať. Keď je zlé hundru, keď je dobre tiež. A ktože teraz najviac? Nuž, Ilčíčke vzali v Asentírke syna. Mala len toho jedného. Ani kto pokosiť, ani pozvážať. Teda Ilčíčka. A čo je s popisom? No... Nuž, neviem, či sú i takí, čo krem svojej duše majú len po jednej kravičke. Všetko zapísať, vojsko nesmie hľadovať. Vlast potrebuje každú ruku a kriklunské papule zapchať, aby vojaci, keď sa z vojny vrátia, našli všetko tak, ako nechali, aby... No veď viete. Viem. A takto v dedine nového nič? Pletky. Vravia o tej Hlavajovej, ak ráčite poznať. Muža má na vojne. Čo je s ňou? Muž jej chyboval, čo inú. A sú tu už aj znaky. Ale ako Hlavaja poznám, nech Boh chráni toho, čo s jeho ženou takto. Všetci sa z vojny nevrátia. Pre ňu by bolo veru lepšie, keby tam... Fuj, čola. S Pánom Bohom. V takom stave do studenej vody, duša moja. By si nemala... Euka.
Evka. Adam píše. Už dávno nič. A povedz, Evka. Vie aspoň, že čakáš? Nemala by si mu napísať. Keď potom by sa mi už nevráti. Tak. Človek nikdy nevie, čo by bolo lepšie. Periete? Čože vám, Mevička? A nič. Muža si čakal. Ha, tak ho nepochopíš. Karty od muža ukazuje a s inými míha. Vraj si muža reklamuje. Pekne ho tá reklamuje. A načo, že by jej bol krk vykrútiť? Išla sa zmárniť, keď jej šiel na vojnu. Svet nevidel. Všeličo sme nevideli. A teraz vidíme. Hamba na celú dedinu! Najprv by bolo treba vedieť, kto je na vine. Kto je na vine? Keď cuka nechce, pes neskočí. Pes možno. Ale človek... Pravím ti, keby Dankl Aufenberberg nebol tak zhurdejšiel na Rusov, dneska mohol byť v Berlíne. A v Moskve, tak, tak, tak. Alebo keby Dankl Abrede, ty podaj ho aj s menom, rybol do nich od chrbta. Veď tak, tak, tak. Alebo keby náš Rydreburg, ty ich zadalaš do Ameriky. Veď tak, tak. Ale s Talianom je to horšie. Horký, že horší. Videl som ho raz na mape, nuž úzke ako tu moja dlaň. Ale keby vzali dynamit, podložili z jednej i z druhej strany, celé Taliansko vylečí. Nezostane po ňom ani smrad, kamarád. Angličanov len durknúť palicou takto. A milé Anglisko, hýbaj do mora. Jo, tak. Aj keď som ja slúžil, aj som raz pesťou. Bim, bim, bim. Troch Turkov som takto. Ja keď som raz? Ajde, že si ty bol. Repete. Najprv. Dovtedy nenalejem. Eva. Neboj sa, Eva, tu som ja. Povedz mi, Eva, je to pravda? Je? Hlupa. Mali ste dvere nezamykať. Tichšie. Kto vie, či ešte žije. A potom, Eva... Čo? Vy ste môjho muža nevyreklamovali. Ak sa Adam nevráti, potom... Dobre. Pod jednou podmienkou. Že o mne nepovieš nikomu ani slova. Že sa o tom nikdy nikto nerozvie. Dobre. Nik sa nedozvie. Dáva sa na známosť, že v sobotu o 6. hodine rukujú najmladší obráncovia našej drahomilovanej vlasti, ktorí sa narodili v roku 1896
97 a 98. Čo majú robiť, vedia. Pred národom budú čakať vozy, ktorých odvezú na štáciu do Vranova a odtiaľ... Rovno do pekla. Kdeže sváku? Najprv do Trenčína, to až potom odtiaľ. Zožerú nielen našich synov, ale aj náš dobytok. Vede to pre vašich synov. Hej, tí dostanú hlúby. Nech sa spýtaj tých, čo boli na fronte. Milí veriaci, idem vám oznámiť smutnú novinu. Tento týždeň prichodí nám rozlúčiť sa s naším najväčším zvonom Ondrejom. Anjel Pána zvestoval Panne Márii a ona počala Syna Božieho z Ducha Svätého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnala si. Ne bámészkodj, te borjú!
Te horňák, Birka Pastor! Pískoš, kouťa! A te kopni si vy! Vytvanta! Až ňaňo, len či príde. Príde! Príde! Evka, táko sa ti ako si žuje, bolo by ju treba nakuť. Bolo, lenže ja neviem. Veď by sa aj niekto našiel, čo by vedel. Synáčik, dám sa ti najesť. Dáme meno. Ako ja, Eva. Ozaj, a koho máme uviesť za otca? Pán dekan vedia. No, mene Božom. Pohanku berieme, s kresťankou sa vrátime.
Čie? Od Hlavajov. Od tej Hlavajovej, čo má muža na vojne? Hej. No a otec? Koho mám zapísať? Povedala nám, že pán dekan vedia. Potom nech krstí pán dekan. Ja také deti nekrstím. A kde je pán? Odcestoval. Prišla som sa opýtať, čo je s tou reklamáciou. Poslal som. Neveríš? Nie. Vidíš, aká si. Poslal som. Aj osobne som zakročil. Lenže pri vojsku tam majú času dosť. A potom front, človek nikdy nevie. Musí sa vrátiť. Vojna je vojna. Kulky blúdia. A potom kto vie, či sa jedna nepomýli. Čo sa stalo, stalo sa kvôli nemu. Som sama ako prst. Ani čo do úst. Dieťa nechcú pokrstiť. Vráťte mi Adama. Nevládzem už ďalej. Zabije ťa, ak príde. Nech. Nech si ma tam zabije. Ale musí prísť. Sľúbil mi to. Aj ty si sľúbila, že... Ja som dodržala. Som povedal, čo ešte chceš. Adama, rozumiete, Adama? Ak nepríde Eva, potom... Eva, nekrič, Eva! Budem kričať, nech ľudia čujú. Nevidia, aký ste. Ha ha ha!
otvor. To som ja, Adam. Boh vám daj dobrý večer. Adam, privát asi ty. Ja. Pustili ťa, alebo čo? Zavesil som vojnu na klinec. Tu sa ešte po mne nezháňali? Nie. Veď si sadni, Adam. Iste si aj hladný. Neviete, kde je moja Eva? Celý si premoknutý, mal by si sa prezliecť. Kde je Eva? Vraj sa ťa bála. Malé decko. Decko. Eva malá decko. Od koho nik nevie. Vzala si to do hrobu. A mne syna zmárnili. A čo môžem? Robia si tu s nami, čo chcú. Chrán sa hriechu, Adam. Hriech? Ja som sa naučil neodpúšťať nikomu. Syn ťa čaká. Kde? U nás. Vyrástol ti. Preobleč sa, Adam. Zastrelili ho v Trenčíne. Musíš mi pomôcť, Jano. Vieš, aká hanba padla na našu dedinu s tým zbehom? No a či oni za to môžu? Aj veru nemôžu. Žandári. Žandári. Tí by len frajerky zháňali. Veru. Veru, len by sa to psilo. A na robotu.
Myslel som, Jano. Či ti s tou chalupou netreba pomôcť? Ej, pán otár, to by bolo... Nie. Vlast vie, komu sa odmeniť. Myslel som, chalupu máš nachýlenú u Árona. A potom tvoja vernosť si zaslúži. Veď si nám už neraz pomohol. A čo mám robiť? Hlásiť. Mne alebo žandárom. A vieš, ty čo? Čo? No čo? Ja som počul, že tvoj otec má veľký hrách. To má taký veľký hrách, čo 12 chlapího na poď ťahli a spať spôjde toho dievka zobla. Čo, tá bytka mi? Páči sa on, páči poza pánske, páči necela, mi tvoja mať poltrňa do lára za ňoho dá. Hej, reku, brat, tu staň, bo už je deň. Ešte niečo. Ovečky večia. Už si sa im zuby svietili, chodili sme po horách, po dolách, po zelených tátrach, treba nám niečo posedať, niečo porozprávať. Vieš ti, bratku, čo? No čo? Ja som počul, že tvoj otec má veľké voly. On má také veľké voly, čo vtáčik od roha do roha nemohol za rok preletieť. Museli tam rebrá byť. Také rebra boje, čo nám iná jemu stavali, starému, že nám Karovi nohy polomali, vieš ti, bratku, čo? No čo? No čo, no čo, no čo? Otec má takú veľkú kapustu, že 12 súdov z jednej hlavky nahovľovali, bolo by sa do 13. mestilo. A vieš ti, bratku, čo? Čo? Poviem ti novinu. Akú novinu? Že sa narodil. K nemu pôjdeme. Čo mu nesieme? Vačkory. Nenosi. Ej, bysťu, Vajlán, nebude nás starať chodiť bosy. A vieš ti, bratku, čo? No čo? Počul som ja noviny, že Boh Adama z Evo z raja vyhnali. Poslali za nimi aniela s horúcim kyom, aby sa tam už nikdy neukazovali. Aby sa ľudia trápili. Kino žili. Jeden druhému zle nedobre činili. A vieš si, bratku, čo? Čo? No čo? Všetci si myslia, že si v Pilsku. Svaku. No. Flintu by som potreboval. Byl by si čo? Že sa máte. Dobre. A Adamko, akože sa má? To ti ja veru nepoviem. Jeho sa musíš opýtať. Hej, neverím. Dobre, vy viete, kde je Adamko. A ty? Na čo si prišiel? Či by ste mi reku sane nepožičali? Hej, tak poďme.
Chytro, Adam. Ten čert krivý nás možno oklamal. Ale ešte! A ty čo, Vary, máš mena? Figu! Ale mám toto. Kde si vzal? Nespíduj za toľko. Vy! No len povedz. Zažil som. Adam si len nie tento. Maj. Komu? Notárovi. Ako? Povedal som mu. Čo? Mysleli si, že sa so mnou môžu zahrávať. To nie. Gramár tak ma stisol za krk, skoro ma zaškrtil. Ale ja som ho videl, za pecov sa skryl. Lenže kúrňavu nepoznajú. A povedal si žandárom. Pravých čertí jesli do dediny. Zradca, špil, pína teba, Judáš. A ja idem ešte s ním do krčmy za judášske grošepy. Ty, pína teba, ty špina voľáka, aká si. Čo to vravel? Zradil! Čo, sváku? Že som toho Antikrista nepridusil. Tak pekne som ho mal v rsti. Môžete im škári upchávať. Kdeže im, sváku? My tu sedíme, nie oni. A umknúť by sa nedalo. Otca, jo, veď sme chlapi. Už som to popozeral, sváku. Dobre to spravili. Poďte si radšej ľahnúť. Adam! Adam! Pomôž! No! Potichu! Aj druhé! Hore, hore! Sváku, ruku! Utekajte! Utekajte! Nespituj sa, radšej. No, akokoľvek. Aj tak ti ďakujem. Adam! Chceš vedieť, kto ti ženu zhumploval? Kto? Notár. Ako to vieš? Viem, isto. Thank you.
Viete, kto prsní naše ženy? Tento. Toto hovedo! Teraz si tu dovliekol, koľkých. To hniezdo synov diabla, kde sa rúcajú Božie poriadky na zemi. V písme stojí, dajte cisárovi, čo je cisárovo, a Bohu, čo je Božie. Naša vlast nás krmi, ako pelikán svoje mláďatá. Vlastnou krvou. A krmi, šľak. Ako sa je za to odsluhujeme? Zradou, zburou, rúcaním Božieho poriadku. Utečenci, lotry, čo zrádzajú Boha i vlast, našu vlast, požehnanú a ochraňovanú svatoštefanskou korunou. Yeah!
Čo ti je, Hanuľka moja? Čo by si? Hladná som. Tak by som jedla brinzové halušky. Čože? Brinzové halušky. Ach, bieda ty moja. Bieda ty moja. Čože? Človeče, vy ste sa zbláznili. A máte aspoň kartičku? Bez kartičky nedám. Moment, hneď. To ako vám, zo svojho, že ste toľko trpeli. Tu máš, Hanuľka, jedz. Jedz, moja. Zomrela. Domini Benedictu. Ex hoc nunc et usque in seculo.
ženy, čo to robíte? Von, domov! A vy? To ja. Von! Čo si vy myslíte, že je tu kostol? Na kancelci chodte! Zberba na nič hodná. Pana Rún, ešte! Ešte. I mala som frajera, nebolo mu rovne, ale sami. Poďme to hlásiť. Čo sme čakali, je tu. Pred chvíľou ich prišlo 12. Celá dedina je na nohách. Dal som rozkaz nezastavovať ich. Predbežne. Po niektorí prišli so zbraňami, nechcem riskovať. Čo teda mienite robiť? Čo navrhujete? Odísť. I hneď. Nenecháme sa predsa pozabíjať ako tí vo Vranove. Veď vás je koľko? A so žandármi? Čo je to platné? V okolí je na tisíce. Aké tisíce? Hádam sa, len nebojíte sedliakov. Nie, nesmiete. Nemôžete odísť, pán Jerry. To by bolo hazardovanie s našimi životmi. S poriadkom. Vlasť vám káže zostať tu. Vlasť? Vlasť. Virzik Oza. Nemožné. Ste zodpovední. Zostaňte. Berte ohľad aj na mňa. Veď vidíte, v akom som stave, páni. Pán notár, to je nemožné. Ja som zodpovedný. Dávam rozkaz pripraviť sa na odchod. Ak chcete, prídeme po vás. Thank you.
Vítě, ňaňo! Na tú slobodu! Vidmo to, čo by zrepil! Ani hente nemá zľutovania! Veru nebol! Po ňom! Po ňom! Tetázka, za toho by zatišlo! Ty čo už? Ty si aký bol? Vychoď! Akého syna? Nepoznám. Cigániš. Syna mi vráť. Dal vaši. Vy ste ho zožrali. Vy ste ho zožrali! Vy ste ho zožrali! Vy ste ho zožrali! Čo robíte? Vráť mi syna! Vráť mi! Vráť mi ho! Vráť mi ho! Vráť mi ho! Vráť mi ho! Ja,
slobodu, duše, nemáte sa! Utekli, veštie. Kde sváku? Hen do lazu, vezjem slamu. Jo. Prr. Pán Richtár, komu vravíte, že to veziete? Komuže, a čože, čo? Pavo, poď sem. Sám Bohu, človek! Ženy, sem sa budete vidieť, čo ste ešte nevideli! Ľudia, čo, čože to robíte? Čože to slávate?